Ja ťa zabijem, Miro. Len mi rozbí telefón. Vypadni. Ringla sere. Látko, ti buď naozaj šíbe. Ringla sere. Počkaj, ja ti budem robiť, keď pôjdeš nazad. Teraz, čo ti ja budem robiť. Paťa, si požiť tam telefón. Musím lepší záber. Ti už šíbe, naozaj. Látko už. Fuj. To hodím do teba. Ja! Tu by som ťa zabil. Počkaj, toto budem ukazovať Dubline za toto, že si to do mňa hodil. Aj tak ukazuješ kokotinu tam. Čo? Laco! Prestaň ti hovoriť. Dobre. Dobre. Však ja nič nerobím. Laco, vypadni. Však už nič nerobím. No, akože nie. To... No už doser. Čo ťa potom ti budem srať? Tam choď. Ty koko, aj si nevytrel, riť mňa, jebne. Ťa potom, čo si ja vytrem. Ty kokot, fuj, aká sračka, ani riť si nevytrel. Fuj! Fuj!